Volám sa Jan Haramia. Elektro Haramia je rodinná firma, ktorú založili dvaja bratia, Jan a Jozef Haramia. Firma Elektro Haramia sa stala licencovaným partnerom firmy Schneider Electric v roku 2011. Aby sme sa stali licencovanými partnermi firmy Schneider Electric, sme samozrejme museli postúpiť školenie priamo vo Francúzsku. Naši pracovníci boli zaškolení a následne auditovaní pracovníkmi z firmy Schneider Electric. Samozrejme sme museli zariadiť výrobnú halu pre tento licencovaný produkt, skladové zásoby a kvalitné náradie. Vďaka tomuto partnerstvu sa nám podarilo získať niekoľko pekných a zaujímavých zákaziek. Práve jedna z týchto zákaziek bolo pre firmu Mobis, dodávka kioskovej trafostanice Kia Žilina. Firma Mobis je výrobcom motorov pre automobil Kia Žilina. S firmou Mobis sme nikdy predtým nespolupracovali. Táto firma mala problém s vyhoratím trafostanice a hľadala nejakého rýchleho dodávateľa trafostanice a rozvádzaču do trafostanice. Cez firmu Schneider Electric sa nakontaktovali na firmu Elektro Haramia, či sme schopní dodať trafostanicu spolu s rozvádzačom do 24 hodín. Pracovníci z firmy Elektro Haramia sa samozrejme stretli veľmi rýchlo so zástupcami firmy Schneider Electric a vymysleli riešenie, ktorým sme boli schopní do 24 hodín dodať komplet trafostanicu s rozvádzačom Schneider Electric. Nakoľko iná firma na Slovensku a myslím aj vo východnej Európe nebola schopná takéto niečo dodať. Hlavnou výhodou proti konkurencii bolo práve rýchlosť tejto dodávky, nakoľko sme mali tieto licencované produkty na sklade spolu s firmou Schneider Electric a vedeli sme ich veľmi rýchlo dodať. Rozšíriteľnosť rôznych týchto zostav tohoto rozvádzača, je modulárny, vieme ho skladať, rozoberať a používať vlastne v rôznych zostavách. Mia a Schneider Electric prispieva spokojnosti našim zákazníkom a dúfam, že to budeme naďalej rozvíjať. Toto partnerstvo medzi firmou Elektro Haramia a Schneider Electric prispieva spokojnosti našim zákazníkom a dúfam, že to budeme naďalej rozvíjať.